Dobrý deň, ukážeme si 3 pohyby, ktoré používame v rámci rozcvičiek na našich skupinách Qigongu divoké husy. Prvý pohyb, koncentrácia. Dáme si ruky na brucho, muži najprv ľavú ruku, potom pravú a ženy naopak. Nadýchneme sa do brucha 3-krát, roztvoríme ruky, zdvíhame ruky až nad našu hlavu a s dlaňami pekne ideme dole. Koncentrujeme sa na naše dlane. Keď dlane prídu až pod naše brucho, otáčame ich, zdvíhame ruky hore a opäť s dlaňami smerom k zemi ideme pomaličky popred náš hrudník dole. Pohyb je plynulý, pomalý. A opäť to isté. Zdvíhame ruky hore a koncentrujeme sa na naše dlane. Ako keby ste cvičili vo vode. A opäť zdvíhame ruky hore až nad našu hlavu a opäť ideme dole. Koncentrácia je na naše dlane. A ešte raz. Opäť zdvíhame ruky hore. A pekne plynulo a pomaly spúšťame ruky pred našim hrudníkom dole. Prikryjeme najprv ľavú ruku, potom pravú, ženy naopak. Nadýchneme sa do svojho brucha 3-krát cez nos a precítime účinky tohoto pohybu. Tento pohyb vám vie dať veľkú mieru koncentrácie, ukotvenia a stability. Vyživuje vaše obličky a dodáva vám veľké množstvo energie. Majte sa krásne.